Dobrý deň, moje meno je Helena Valachovičová a som trénerka zdravotnej telesnej výchovy. Mohli sme sa už niekedy stretnúť. O čom budeme hovoriť dnes? Bude to o nose, o pľúcach a o celom respiračnom systéme. V článku je aj podrobný popis a všetko ostatné. Tu si ukážeme tú praktickú časť. Takže ideme na to. Používame ukazovačíky oboch rúk, dáme si ich na koreň nosa, tlačíme smerom do hĺbky a vytvárame tam až jemnú bolesť. Tlak je neprerušovaný 10 sekúnd. Po 10 sekundách ľahulínka premasírujeme, ideme na druhé miesto, to je v prostriedku nosa a tlačíme ku kosti. Opäť 10 sekúnd neprerušovane, po 10 sekundách zľahučka premasírujeme. Tretím miestom je oblasť medzi obočím. Tlačíme na toto miesto, musíme vyvinúť väčšiu silu. 10 sekúnd neprerušovane a opäť ľahulinka premasírujeme. Toto je jedenkrát, urobíme to takto 3-krát, čiže koreň nosa 10 sekúnd premasírovať. Prostriedok 10 sekúnd, neprerušovaný tlak premasírovať, oblasť medzi obočím 10 sekúnd, neprerušovanie premasírovať 3-krát. Keď to máme, ideme opäť na koreň nosa, z ľahulinka premasírujeme, od dola cez prostriedok, cez oblasť medzi obočím do polovičky čela. To bolo jedenkrát a urobíme to takto 3-krát. Keď to máme, je to celý cvik. Takže môžete to robiť kedykoľvek, koľkokrát chcete, keď je problém v niektorých oblastiach ako nos, priechodnosť, nosné dutiny, pľúca alebo niektorá iná časť respiračného systému. Je to možné používať aj viackrát. Takže ja sa s vami lúčim, prajem vám krásne používanie a krásny deň a teším sa zase na budúce. Dovidenia.